ísť. Bobík. No, ňam Gustavo, Bobík. Ňam Gustavo. Dobre. Toto videjko ja som prvýkrát natočím na YouTube. Takže, pokúsime sa prežiť 99 dní v tomto lese. Neviem, či sa tomuto hovorí les, vypadá to jak neviem čo, ale dobre. Milkovo drevo? Nie. Aha. Počkej, kde? Aha, dobre. Nevidel som, prepáč, zabudol som, tak sorry, nezabudneme. Čo tu máme teraz tento, že vlníme na pokácať 200 stromov, čo to je? Kámo. Baťo, čo? Pokáč. Una, dva. To asi vyskúšam. Jo, takže naša priorita je asi drevo, ne? Dobre, tak ty zbieraj mŕtvičky, ja pozbieram trochu drevka. Dobre. A jedna, dobre. Takže, lignaň, dobre, máš koľko dreva? Vlastne, asi čas, na čo sa pýtam, keď to je skúpil, ani neviem. Myslím, že youtuberská kariéra bude asi ťažká, to mi nevadí. Právo všetko a nič. Áno. Lebo tu určite budú dívať deti. No to je pravda. Zoberiem ti všetko brzo a budeš hrdá. Zoberiem ti všetko, čo máš. Budeš hlavne hrdá, som ti všetko, čo máš. Musím ďalej preskúmavať a tu zabijem zajata. Jak si budú si dať hrob? Hej, mám zajačiu labku. Hovorí sa, že nosí šťastie, položím ho na šuprať. Asi si myslím, že je noc. A to mi je jedno, ja ďalej preskúmam. Boha. No ja som našiel dočej, že? Boha Maria. Nie, močka, ty káže, to dočej iné. Ja budem to. Nie, neobjavil som ho ja. Áno. Ja? Počuj, ale toto bude asi dlhé videjko. Ja ti vám povedať, keď už vidím očka. Dačo vidím v tejto tme, dačo biele, ale idem tam kúpiť, že čo to je. Kto povedal, že občítkám biele veci. Paťo, a počúvaj, ja som... Dobre, som si to... Tam sú takí skripovia... Ja som skoro mŕtvy. Toto video... Počkaj, aj normálny youtuber natočil dlhé videá, kamo. Ja už umiem, koľko videa, čo má 4 minúty. Akože sorry, že vám to hovorím. Takže nejak sa tu pokúšime vydať. Akože ostatní youtuberi Housebox a tak, oni dokážu sami natočiť video. Páči, to je moja labka. To bola moja labka. Počuj, stromy, necháte okolo vejsky, lebo to už je ako barikáda. No. To počuť. Nevidíš.
to